Odpadnem, keď ty povieš toto meno. Je to mladá, krásna blondína? Je. A stáli sme spolu pri jednom mikrofóne nie tak dávno? Fakt? Majú. Čo ste spievali, Titanic? Nie. Ja odpadnem. Trošku sme pracovali s hlasom. Tak sa považujem za jej trošku učiteľa v rámci hlasového prejavu. To je budúca olympijská víťazka, podľa mňa toto. Počúvaj, nesmierne talentovaná Vicky Forster. Neverím. Ja ju musím ísť objať. Wow. Michal, počúvaj, a pred týmto kolom som si hovoril, toto bude zaujímavé a možno to bude patriť do kategórie neuhádnutých. Vicky, opak je pravdou. Absolutný. Srdečná gratulácia k veľkému úspechu v Číne. Ďakujem. Lebo toto zo Svetovej univerziády priniesla Vicky zlatú a striebornú. Zlatá je cez prekážky a strieborná je na hladkej stovke. Je na hladkej stovke. Vicky, náhlas, ako sme sa to učili. Neboj sa, opri sa do toho hlasu. Čo sa ti dobre beží? Čo sa lepšie. Aj toto ťa učil? Áno. Bolo to potrebné. Že ako odpovedať novinárom? Nie. Nahrávali sme voice-over do niečoho, do reklamného spotu. A Vicky, prosím ťa, že čo sa ti lepšie beží? Tá hladká alebo cez prekážky? Alebo obrátko. No tak v tej hladkej, tak tam nie sú tie prekážky. No to mi je jasné, ale lenže to dokáže hoci kto. Je to tak. Ale tú prekážku tam zvládať, tak to je taký kunšt trošku, nie? No tak občas to nevíde, ale musím povedať, že tie prekážky sa mi idú lepšie. Čo ti napadlo, že dať si tam nejaké prekážky, že by si cez to skákala? No tak toto bola úplne taká zhoda náhod. Ja som sa veľmi bránila týmto prekážkom, ja som ich ani nevedela behať. A s trénerkou sme to tak skúsili na tréningu. A nejak to vyšlo, tak sme sa tomu začali viacej venovať. Je veľká konkurencia v rámci tvojej disciplíny? Tá konkurencia je bohužiaľ aj v tej mojej vekovej kategórii, ale tak ja budem robiť všetko preto, aby som sa tej konkurencii vyrovnala. Ale nemajú na ňu. Nemajú. Vicky, ty si súčasťou Dukly Banská Bystrica? Áno. Ako často treba trénovať na to, aby žena ako ty nosila z podujatia takéto medaily? Každý deň. Každý deň skáčeš cez prekážky? Tak nie sú tam akože rôzne tréningy. Nie jasne, každý deň sú tie prekážky, ale tak každý deň trénujem. Ale keď sa to dobre naučíš, myslíš si, že tvoja životná prekážka ti môže robiť problém niekedy? Ja som bojovník, ja sa popasujem so všetkým. Presne. Jasné, kde ťa uvidíme na budúce a odkiaľ ti budeme držať palce? Zo Slovenska áno, ale kam až treba? Tak najbližšie budem mať halové majstrovstvá sveta v Glasgowe. Teraz sme vlastne odštartovali tú prípravu na tieto majstrovstvá sveta, takže toto bude prvé podujatie. No tak potom budeme držať palce veľmi, aby sa ti to podarilo. Ďakujeme veľmi, že si prišla. Ďakujem. Vicky Forest, úžasná športovkyňa, víťazka z univerziády v Číne a veríme teda, že majsterka sveta, majsterka Európy. Budeme aj veľmi držať palce. Všetko dobre. Ďakujeme veľmi pekne aj vám, že ste nás sledovali. Bolo to veľkou cťou pre nás a buďme takto spolu aj o týždeň. Budeme sa tešiť. Krásny večer. Ja som tu mal muchu, čo pila z vody, dáš mi nový pohár, to je také nechutné, čo akolo. Bola tam mucha, hej. Ale inak nie som vyberavý, ale... A muchu si si nevybral. A podľa mňa vieš, čo robíš teraz ako taký čašník, že len prídeš s tým istým. Ale nie si vyberavý, tak si nevybral muchu. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milá Silvia. Veľa šťastia, zdravia! Všetko najlepšie! Silvia vás zároveň pozýva na malé občerstvenie. Ďakujem, Silvia!